Jak tam má kameru? No čau. Čau. Čo robíš? Mama, oslavu. Išli na oslavu. Po obede. Kto išiel na oslavu? Mama s Vladom. A ty si sám doma? S obsom. S Larou si? Áno. No, nebojíš sa? Nie. Nie? A Kedy? čo robíš, Kubino? Kedy prídeš? Neviem ešte, však ja ti zavolám, keď dojdem, neboj sa. Ešte neviem presne kedy, tak nemôžem ani povedať, ani ja neviem. Na konci mesiaca? Prosím? A na konci mesiaca? Neviem, Kubko, ešte, či na konci, alebo až ešte o týždeň neskôr, neviem. Potom však ti zavolám, keď prídem, neboj sa. Chodme sa aj No, bicyklovať. no však keď bude dobré počasie, môžeme sa ísť aj bicyklovať, áno? Keď nebude Áno. pršať alebo zima. Dobre? Áno, No, kde pôjdeme? Na strelnicu a tak, na letisko? áno. Dobre. A potom na Saláš. A potom na Salaš. Dobre. Jasné. Dohodnuté. No, tak. A čo robíš? Kúkaš telku? Áno. No, a kedy príde tvoja mama? Za chvíľu. Za chvíľu? No, dobre. A vy si už veľký chlap, ty sa nebojíš, že? Áno. Sme pôjdeme na tú... Nebojíš sa? Nie. Sme pôjdeme na továren. Komedie. A však pôjdeme ešte. Jako? Komedie. A budú. Na komédie? No, však pôjdeme ešte, neboj sa. No, pôjdeme, neboj sa, uvidíš. Ešte pôjdeš pod vodopad? Áno. A foťak zoberieme. No, Aj foťak zoberieme. ja. Aj foťak zoberieme, jasné. No, aj si tam sadneme do baru, dáme si kopovku. Áno. No, dobre to bolo? Áno. Ten Tam páčilo? foťak si No. mám akože nájsť. Ten foťak ja mám nájsť. Ja. Kde si ho necháš? Ako, tam ho budeš mať vo vode? Áno. No, dobre, však keď budeš fotiť, tak no, len aby sme ho nestratili. Jasné, on je ťažký, nechce plávať. No, dobre? Áno. No, veď, Kubino, ja keď prídem, ja ti zavolám, neboj sa. Dobre? Áno. No, dobre. Tak kúkaj telku, alebo sa hraj. No, dobre? Áno. No, čau, dobrú nocku. Napíš SMS-ku. Však som ti už napísal. Čo Ešte. si mi nečítal? Ešte. Zajtra ti napíšem, teraz voláme, áno? Áno. No, to zajtra voláme, na čo ti budem písať, zajtra ti napíšem na dobrú nocku. Dobre? Áno. Dobre. Čau. Čau. Čau, čau. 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 Už to vyplo, neviem. Akože toto akože pustené nejak. Tak. Potom k tebe 10 minút a to vypíneme, dobre? No. Včera som zavolal, to je super, čo?
si keď dojde, neviem. No sa trafí. Normálne ma jebnú, keď mám priekať. Nekývne, ja si ešte nočil, čo? Ja som povedal aj takto som to aj povedal. Nie, ja preto sa tak nám prázdno, keď je nám prázdno, čo? Ja keď nie? Ty si vieš, lebo áno. Sa spievam takú ľubu. Akože z detských pesničky to hovoríme. Nie? Nie. Bolo to aj z Hausa Napola, ale takže zostala halúzie, ako máš klúhne za teda hezdené teraz. No sa dá aj rýchlo, sa bude kapať. Nebo jak to hovorím, akože. Potrebujem teraz markuje, to si ide. Nebo je to nepríjemné, akože. Si to neprdel. Toto spravím. Neviem, až mi tak chvíľu pýtať. No, tak si urobil dneska. No? Nič nerobil. Čak nejaký. Sa to možno, že nezarobil. Lebo vytrval, čo to si robil dneska, ale aby som to musel veľké zistiť. Lebo som na sa minulá. Takže akože spravil akože veľký spravil za akože 15. Vieš, to bolo to tam akože 8. Teraz dáme aký dáme, aký strinky. Je to nie, to je ľudia, potom to každý ľudia. Aha, už slabá batéria. A ako to pustím. Ešte 2 minúty a budeme končiť, áno? Aj my. Už prišli. A pipina moja. Pipuška moja, pipuška. No rýchle sa dávajú už. Poďme. Čo to beha? Asi mi sa to prenesí. Sa to musí nahráviť. No tak, počkajte, čo sa mi našlo toho dopredu. Počkaj, tu by má. Ježišmarja. Kde sa to zmestí, toto spraviť. Ale vystaviť. Spraviť. S tým sa cítim tých radí, no. Počkaj. Napríklad nízko. To váš mi to padne ináč. Sobie ti padne ináč. Lúčime sa.
Tak hej, budeme sa za to s tým. Čahoj, papa, ahoj. No, poďme ahoj. Papa, čau. Papa, už mi končiť, pap. Ja sa za to s tým. Ahoj, čau.